Jedného dňa Albert Einstein napísal na tabulu: 9 krát 1 sa rovná 9, 9 krát 2 sa rovná 18 a pokračoval až k 9 krát 10 sa rovná 91. Trieda vybuchla smiechom, pretože Einstein sa pomýlil. Správna odpoveď je samozrejme 90, nie 91. A študenti si z neho začali uťahovať. Einstein počkal, kým všetci zmlknú, a potom povedal: Tuto chybu som urobil zámerne, aby ste si uvedomili niečo dôležité. Keď skončíte školu, pochopíte, ako sa k vám svet bude správať. Teraz ste sami videli, že som na tabulu napísal 10 úloh a 9 som mal správne a jednu som mal zle. Nikto neocenil tých 9 správnych, ale vy všetci ste ma začali kritizovať za jednu jedinú chybu. Aj keď urobíš milión dobrých vecí, ľudia to jednoducho neocenia. Keď urobíš jednu chybu, ľudia vám budú nadávať, kritizovať, smiať sa vám. Preto si verte a choďte si za svojimi cieľmi. Ak ma nesleduješ, pravdepodobne sa už nikdy neuvidíme. Ale ak áno, gratulujem si na ceste neustáleho rastu.